Vážení diváci, máme tu ďalší exkluzívny rozhovor pre hlavný denník, a to s účastníkom včerajšej potyčky s Igorom Matovičom, pánom Richardom Glückom. Takže ako s odstupom 24 hodín približne vnímate včerajší incident? Tak v podstate vnímam to tak, že je to situácia, ktorú bohužiaľ niekedy vám život prinesie do cesty, že sa zjaví človek niekde, kde nemá byť, poruší pritom hneď niekoľko zákonov, napríklad vyjde autom na chodník, ohrozí chodcov, a následne, keď ho vyzvete pri nečinnosti polície, aby teda upustil od svojho konania protiprávneho, podotýkam, slovne ho na to upozorníte, nereaguje, tak prirodzene potrebujete tu riešiť tú situáciu. A tá situácia eskalovala tým spôsobom, že fyzicky napadol hrubým spôsobom Roberta Kaliňáka tým, že ho kopol do hrude silno a mal absolútne nepričetný výraz tváre. To znamená, že ja som tú situáciu vyhodnotil tak, že je potrebné niečo urobiť, aby situácia sa nejakým spôsobom pohla ďalej. A ja keď som videl ten jeho výraz tváre, sedel v naštartovanom obrovskom obrnenom aute. Sú to presne takéto auta, ktorými v celom svete teroristi robia teroristické útoky tak, že búrajú do živých ľudí. A viete, to je tak, keď je človek opitý a sedí alebo vedie motorové vozidlo, považujeme to za to, že má teraz zbraň, ktorou môže niekoho zabiť. A rovnakým výkladom musíme pristupovať aj v tomto prípade, pretože tento človek bol nepričetný. Ukazuje sa, že stav Igora Matoviča sa zhoršuje, pretože kade chodí, má konflikty, napadá ľudí, napadá novinárov, hrubým spôsobom ich uráža a ponižuje. Čiže v tom prípade ja som sa fakt bal toho, pretože aj pred tým autom stali ľudia, občania, že jemu proste cvakne, zaradí tam dečko a zrazí či už našich ľudí, našich predstaviteľov, aj bežných ľudí, ktorí tam boli, pretože tam bola aj verejnosť. A čiže tú situáciu som vyhodnotil tak, ako som vyhodnotil, a týmto spôsobom som teda konal. Tie vaše údery, keď to tak nazvem, boli také veľmi sofistikované. Venovali ste sa niekedy nejakým bojovým umeniam boxu? No, viete čo, iba tak rekreačne. A tá vaša reakcia teda bola spontánna? Áno, úplne spontánna. Nikdy by ku nej neprišlo, keby nekopol do Roberta Kaliňáka. Čiže v tej situácii jednoducho som pristúpil k takémuto riešeniu, za ktorým si stojím aj so vstupom času. Teraz budú nejaké trestnoprávne konania súvisiace s touto udalosťou, či už z vašej strany, alebo teda zo strany Igora Matoviča? Veď čo, z mojej strany konkrétne nie. Tuším, že tam nejaké trestné oznámenia vraj boli podané za stranu, ale nie som si istý, klamal by som v tomto prípade. Bolo verejné zverejnené nejaké video profesora Pročka, ktorý vraj podal trestné oznámenie na mňa, a policajti samozrejme, nakoľko tam boli, tak idem objasniť alebo vypovedať budúci týždeň do Bratislavy na príslušný útvar policajného zboru. Ako hodnotíte ten zásah policajtov, či už teda mestských, alebo potom neskôr štátnych? Bolo to v poriadku podľa vás? Nie, samozrejme to nebolo v poriadku, pretože policajti okamžite mali reagovať spôsobom takým, že ho mali okamžite vyzvať razantným spôsobom, aby opustil miesto, predovšetkým, aby opustil pešiu chôdzu, prirodzene, že? A neurobili to, a v podstate sme to museli my riešiť ako občania. A zasiahli teda až potom, čo som pánovi Matovičovi musel vraziť. A tá situácia vtedy, vlastne oni ju až vtedy vyhodnotili, že dobre, tak asi poďme, lebo sa to asi inak už nedá vyriešiť, tak vtedy zasiahli. Otázka je, že či tí policajti boli tak zaskočení, alebo sa báli reagovať na Igora Matoviča, pretože všetci vieme, že policajný zbor je plne pod kontrolou Matoviča, sprostredkovanie cez Hamrana, a prax nám ukazuje, že každý verejný orgán moci, ktorý si dovolil poukázať na porušovanie zákona zo strany štátu, tak bol okamžite odstránený, dokonca boli obmedzení na osobnej slobode, poďme sa povedať na SIS-ku, poďme sa povedať na vyšetrovací tým oblúk a tak ďalej. To znamená, že ja sa ani tým policajtom nečudujem, že nevedia, ako majú reagovať v tej situácii, pretože nie každý má chuť byť omielaný v médiách, lebo nálepku vám dajú hneď médiá, že ste najväčší zločinec na svete, len kvôli tomu, že chcete dodržiavať zákon, čiže nie je možno krivdiť všetkým týmto policajtom, pretože ja verím tomu, že 99% týchto policajtov sú skutočne ľudia a policajti na správnom mieste, len bohužiaľ už strašne dlho trvá táto skrivodlivosť a tá vyslovená
a to, že tu na Slovensku nemáme právny štát, čiže tí policajti častokrát nevedia, čo majú robiť, pretože fakt im to možno za to nestojí, aby dodržiavali zákon, pretože ste v médiách, prídete o robotu, nemôžu vás kľudne niekedy odstíhajú, obmedzia na osobnej slobode, čiže je to veľká katastrofa, toto musí skončiť po 30. septembri. Niekto sa celý život snaží, aby sa stal známym alebo slávnym. Vám sa to včera podarilo v priebehu niekoľkých sekúnd, lebo tie videá majú miliónové zliadnutia, nielen u nás, ale aj vo svete. Takže ako teda vnímate vašu popularitu? Určite som sa nechcel v politike týmto preslaviť. Skôr by som teda radšej prinesol nejaké dobré riešenia pre ľudí, ktorí by si to zapamätali, že áno, tak ten Gluk to urobil dobre, pretože toto mi pomohlo. Ale tak, no, ja som ho tam nedoniesol a tiež som mu neprikázal, aby kopal do ľudí alebo ohrozoval občanov, takže proste sa to takto nejakým spôsobom stalo. A ten nejaký, ja vždy hovorím, že niečo sa vždy deje pre niečo, takže uvidíme, ako to celé skončí ešte. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.